Posledný ostravský zápas tohtoročných majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji a štvrtfinálové derby medzi Fínskom a Švédskom. Duel nám práve odštartoval. Vítajte pri jeho sledovaní. Raimondová prihrávka na Lundestrema. Dalin. Dalinová odvážna kľúčka, napriek tomu, že bol posledným hráčom a strieľa gól, po ktorom Švédsko vyhráva 1-0. Jedna z draftových jednotiek na tomto svetovom šampionáte ukázala svoju výnimočnosť. Rýchla súhra, Gustafsson v podstate natlačený do svojej bránky, ale puk bol mimo nej, Pustinen. Tento raz to nemal na okamžitú strelu. Limata ešte počkal za bránkou. Nešiel do ničoho riskantného, čo by mohlo viesť ku strate puku pred vlastnou bránkou. Rasmus Dahlin po práci Eriksona Eka na vhadzovaní. Tečovaný puk ťasne pred bránkou a Švédsko vyhráva tento súboj a postupuje medzi najlepšiu štvoricu svetového šampionátu. Celú tú svoju presilovku boli v útočnom pásme, vždy sa dostali po vhadzovaní k tomu, aby mohli byť pri puku. A Eriksson Ek veľmi pekne tečoval tento strelecký pokus od modrej čiary Viktora Hedmana. Individuálne štatistiky po jednotlivých tretinách nám ukazovali aj veľkú prevahu Švédov na buli. No a Eriksson Ek práve veľmi spoľahlivo získaval tie vhadzovania pre Švédov, tak aby ten tlak mohol pokračovať a sám to zakončil aj gólom. Ale tu bolo vidieť ten rozdiel oproti tej prvej časti presilovej hry, kedy väčšinou išli Švédi do strely z prvej, do toho streleckého pokusu prudkého. Tu Viktor Hedman vidie.